Verejný priestor je nasýtený množstvom negatívnych správ a informácií i negatívnych emócií. Kam tento pretlak negativizmu posúva spoločnosť? A ako vplýva na jednotlivcov? Mojím dnešným hosťom je psychológ Martin Miller. Vitajte, dobrý deň. Dobrý deň. Ak sa pozrieme na to, čo sa deje okolo nás, a stačí spomenúť politiku, ktorá je čoraz hrubšia, vulgárnejšia, agresívnejšia, prevažujú vzájomné útoky, nevraždivosť a tak ďalej a tak ďalej. Mohli by sme spomenúť médiá a množstvo ďalších oblastí situácií, tak jednoznačne vidieť tendenciu čoraz väčšieho a silnejšieho negativizmu. Viem, že sa to nedá zovšeobecniť, ale skúsme na začiatok veľmi všeobecne rámcovo a potom prejdeme k detailom. Čo to môže znamenať pre spoločnosť? Kam, ak dlhodobo bude prevažovať negatívna atmosféra, negatívne situácie, negatívne vplyvy a tlaky, kam to posunie spoločnosť? No, určite, keď to bude dlhodobo pretrvávať a bude to tým pádom zasahovať väčšiu a väčšiu časť tej populácie, tak sa dá predpokladať, že celá tá spoločnosť sa začne ubírať akýmsi negatívnym smerom, aj keď je možno ťažké úplne zadefinovať, že čo to znamená. A možno to negatívne, čo vieme akoby hneď tam niekde vytušiť, je, že minimálne ten zdravotný stav tej populácie sa nebude vylepšovať, alebo tak, že určite to nerobí ľuďom dobre v tom zdravotnom stave, či už teda psychickom, ale aj fyzickom, pretože tie negatívne emócie veľmi výrazne ovplyvňujú napríklad našu obranú schopnosť. A to vysporadovanie sa s tým stresom samozrejme vyžaduje množstvo energie, ktorú tí ľudia potrebujú minúť alebo potrebujú nejakým spôsobom dať do práce, do starostlivosti o deti a tak ďalej a tak ďalej. Takže ak by to naozaj malo byť o tom, že sa nebudeme vedieť vymaniť z nejakého toho negatívneho trendu prežívania, tak z dlhodobého hľadiska určite to neprináša dobré vyhliadky minimálne na ten zdravotný stav. Ak hovoríme o zdravotnom stave, tak musíme spomenúť, že jednoducho už aj štatistiky ukazujú rast konzumácie antidepresív, analgetika podobných liekov. Vy teda tiež narážate na to, že je veľmi úzky vzťah medzi tým negativizmom a zdravotným stavom. Čo to znamená pre jednotlivca, ktorý je takto vystavený, okrem toho, že to má vplyv dosah na jeho zdravotný stav po psychickej stránke? No, po psychickej stránke je to teda, že on to takže veľká záťaž v nejakom zmysle, pretože tie negatívne emócie informujú o nejakom nebezpečenstve, o nejakom ohrození. Teda hlavne sa bavíme o strachu, ale samozrejme, že ono ich tam môže byť viac, ale veľa tých správ práve vyvoláva akýsi strach, akúsi nepohodu, nejaký pocit, že veci idú zlým smerom, že celé je to nejako zlé. A ten človek sa s tým potrebuje nejako vysporiadať, napriek tomu, že je otázne, nakoľko tie informácie, ktoré dostáva a sú až také negatívne, respektíve, že či je to celá, ako keby celá realita, celé spektrum toho, lebo zdá sa, že je to skôr akýsi výsek tej reality, ktorý, pretože sme tak nastavení, je schopný veľmi intenzívne zaujať tých ľudí, lebo tie negatívne emócie sú nám akoby dané preto, aby sme prežili. Oni teda negatívne neznamená, že sú že nevyhnutne zlé, oni sú na to, aby nás chránili, aby sme vedeli fungovať, len je pravda, že zase tie podmienky, v ktorých žijeme, sú výrazne, výrazne iné, než kedy tieto emócie vznikli. Ale zároveň ten náš organizmus reaguje tak, ako reaguje. A teda pre toho jednotlivca je to samozrejme veľká záťaž, ktorá ale zároveň, akoby keď sme to chceli nejako objektivizovať, v podstate nie je úplne objektívna. Ako žiaden lev ani tiger ho zožrať nejde, nenaháňa ho žiadny medveď, nič podobné sa nedieje. Ale ten človek zažíva tieto stresové emócie, vylučujú sa mu všetky tie hormóny a látky do tela, ktoré potrebuje to telo spracovať, a ak ich nespracuje adekvátne, no tak potom sa to odráža na tom jednak zdravotnom stave, ale samozrejme aj tom psychickom. Ale každý človek, aj keď nezažívame takéto stavy, situácie, ktoré v minulosti, v dávnej minulosti ľudia zažívali, zažívame iné situácie. Mm-hmm. Každý sa chce cítiť dobre, šťastne, chce tu v tejto spoločnosti byť doma. Uh-huh. A teraz pozrie si správy, pozrie si politické diskusie, prípadne si otvorí niektoré médiá,
A nemusí to byť cielené, jednoducho tak sa to valí, ten negativizmus, že vždy na to niekde natrafí. Toto je len jeden výsek reality, ktorý na človeka dopadá a aj v tom výseku je to znovu len výsek. Lenže mierim tam, že to, čo je negatívne, sa množstvom tej dynamiky informácií zosilňuje, znásobuje a vytvára to efekt, že to pozitívne je akoby v úzadi. Čo s tým? Čo by ste odporúčili človeku, ktorý by za vami prišiel a povie, že potrebuje niečo sám so sebou robiť, lebo chce šťastne, chce plnohodnotne, ale proste nevie spracovať to množstvo negatívnych informácií a situácií, ktoré na neho doliehajú. No, tie cesty sú minimálne dve. Prvá by bola nejakým spôsobom obmedziť ten prísun tých negatívnych informácií. To znamená, že ak tomu človeku nejakým spôsobom nerobia dobré správy, sledovanie tých médií, alebo až do tej miery, že ho to teda zahlcuje tým negativizmom, tak určite je dobre to, ak teda možno to nechce ten človek úplne vylúčiť z toho života, tak určite to obmedziť do miery, ktorá je pre ňoho znesiteľná a ktorá ho informuje o tom, ako veci sú, alebo ako vyzerá tento výsek reality a zároveň mu necháva dostatok času a energie na to, aby sa mohol venovať iným veciam. A to je tá druhá časť tej cesty, alebo tá druhá cesta je, že aktívne sa venovať pozitívnym veciam. To tak znie síce ako keby, že umelo nejakým spôsobom nasilo a podobne, ale zase vieme, a vieme to z pozitívnej psychológie a z jej výsledkov, výskumov, ktoré sú veľmi seriózne urobené, ktoré hovoria o tom, že naozaj to zaoberanie sa akoby pozitívnymi emóciami, dobrými vecami, vecami, ktoré nám robia radosť, stretávaním sa s ľuďmi, z ktorých máme radi a je nám s nimi dobré, robenie veci, ktoré nám prinášajú nejaké uspokojenie, tak to zase naopak vyvažuje jednak tú negativitu a jednak treba povedať asi aj to, a to je zase ako keby ešte taká možno, že ten tretí prístup je taký ten vhľad alebo nadhľad na to celé, pretože tie negatívne informácie, ako sme povedali, sú výsek z nejakého výseku ešte, ale celkovo tá realita, ak sa nad tým len tak úplne logicky zamyslíme, nemôže byť až taká zlá, ako sa o nej informuje, pretože ak by bola, tak by to stále muselo byť horšie a horšie. A zatiaľ všetky štatistické ukazovatele hovoria o tom, že je to lepšie a lepšie. Áno. A toto je ako keby taký paradox trochu v tom, že teda ľudstvo momentálne žije v dobe, ktorá je asi vôbec najlepšia, ako kedy zažívalo. A zároveň minimálne v tých vyspelých krajinách vieme, že ľudia viac konzumujú psychofarmaka, analgetika, viac využívajú psychoterapeutické služby a tak ďalej. Čiže ako keby je tam akýsi disbalans v tom, že ako veci objektívne sú a ako ich ľudia prežívajú. A prečo je tento paradox? Mne tu napadajú dve veci a vy možno doplníte ďalšie. Jedna vec je, že akoby nám dnes chýbali už veľké príbehy. Mám na mysli to, že veľký príbeh bol po novembri 89. U nás ten nový spôsob života, demokracia, naštartovanie proste niečoho, čo vyvoláva pozitívne emócie. Po páde Mečiarovej vlády, to bol veľký príbeh zápasu alebo vstupu do Európskej únie. To isté platí pre Európu, pre celý svet. Jednakže chýbajú veľké príbehy, alebo možno zrkadlo minulosti. A druhé, čo mi v tomto napadá, je tá dynamika informácií, alebo tá informačný svet, ktorý, keď sa niekde vo svete niečo negatívne udeje, okamžite o tom vieme a vieme o množstve negatívnych informácií, ktoré sa za krátky čas udejú, kdežto predtým to tak nebolo, kým sme sa o niečom dozvedeli, prešiel dlhý čas. Čiže vytvára sa psychologicky iný obraz reality vďaka aj množstvu informácií, dynamike informácií, aká je. Vidíte aj vy tieto dve príčiny, dva dôvody, alebo vidíte ešte aj ďalšie? No, myslím, že tieto tam určite budú. Zároveň to, čo vlastne možno je také paradoxné, ale že vlastne ako keby presne možno chýba taký ten referenčný bod toho ako keby že reálne zlého. A tým samozrejme ja nechcem povedať, že malo by to tak byť, aby sme sa cítili dobre, ale že ak si napríklad predstavíme, že pre ľudí po druhej svetovej vojne, akože čokoľvek, čo sa v tej chvíli dialo, bolo lepšie ako tá vojna, lebo už sa nemuseli báť. Už sa nemuseli báť o to, že či ten muž odíde na vojnu, či sa vlastne vráti, či budú mať čo jesť, či neviem, nepríde nejaký náled a podobne. Čiže čokoľvek, hoci to bolo oveľa jednoduchšie, ako žijeme dnes, bolo v tej chvíli vnímané oveľa, oveľa lepšie, ako my možno vnímame veci dnes, pretože
ten referenčný bod je niekde veľmi, veľmi blízko a to, že to bolo pred, aké to bolo pred 5 rokmi a aké to teraz je, tá zmena je relatívne malá a nejaká tam je, ale nie je tam taký ten veľký, akýsi veľký moment toho, že je to inak, možno podobne je to aj s tou revolúciou a podobne. Zároveň treba povedať, áno, že ako keby celému svetu trochu chýba taký ten, takéto ukotvenie v tom, že dobre, že tak je to takto, ako to je a čo ďalej, lebo celkovo ako keby chýbali výzvy, aj keď zase treba povedať, že nejaké tu sú, klimatická zmena nie je úplne akoby banálna záležitosť. Áno, to je nová veľká výzva, ktorá môže naštartovať nový veľký príbeh. Hej, áno, a zároveň ako keby stále je to také akoby prešlapovanie, že ale veď sa to až tak úplne celkom nedeje, veď ešte to také ano. Nie je. No a to je zase druhá vec toho, že niekedy ako keby nevieme zase veriť niektorým iným faktom, ktoré sú tiež faktami, že teda niektoré veci sa dejú a vyzerá to tak, že naozaj máme na ne veľmi výrazný vplyv, pretože však zatiaľ sa ešte až tak nič také strašné nedieje. Tak možno, že čakáme na to, aby sa niečo veľmi, veľmi zlé udialo a potom zrazu sa z toho budeme vyhrabávať a budeme mať pocit, že teda konečne robíme niečo zmysluplné. Ale zrejme s tým asi nevieme, ako keby v tejto chvíli veľa urobiť na tej globálnej úrovni, pretože tam naozaj je to aj tak poskladané z tých jednotlivých jednotlivcov, tých jednotlivých krajín a toho priestoru. Takže ja si myslím, že to je naozaj skôr o tom, že aby tí ľudia začali hľadať to, čo pre nich nejakým spôsobom dáva zmysel, to, čo pre nich je to východiskové, pretože čakať na nejakú akoby globálnu veľkú vec asi nie je úplne cesta. Čiže naznačili ste dve veci. Jednak odpútať sa od toho, čo nemôžem zmeniť, ovplyvniť, čo ma negatívne na mňa dolieha, ma ničí. Napríklad ste spomenuli nejaké negatívne informácie v médiách a tak ďalej. A druhá vec je venovať sa niečomu pozitívnemu. No, ale je množstvo negatívnych situácií, ktoré bežne ľudia zažívajú, či už na pracovisku, alebo niekde, odkiaľ nemôžu odísť a musia sa s rôznymi tlakmi vysporiadať. Čo v takom prípade? Čo by ste odporúčili človeku, ktorý je v podobnej situácii a jednoducho nemôže si nájsť inú prácu, lebo ju v danom regióne nemá, je vystavený dlhodobo nejakým negatívnym tendenciám, len negatívne atmosfér na pracovisku. To môže byť aj sociálne vzťahy, z ktorých človek nemôže odísť. Čo v takom prípade? Samozrejme, niekedy tá objektívna realita naozaj je taká, že ten človek povedzme veľkú časť toho svojho bdelého času stráví vo vzťahu alebo v práci alebo v nejakých podmienkach, ktoré nie sú dobré. Zároveň teda on ich povedzme nevie alebo nemôže si dovoliť ich nejako výrazne ovplyvniť alebo zmeniť, alebo teda tam nemá žiadnu kompetenciu, alebo áno, povedzme z tej práce by asi každý mohol odísť, ale na druhej strane zase áno, môže mať nejaké úvery a tak ďalej a tak ďalej, čiže má to svoje dopady. Zároveň je otázne, že či má niekde iný priestor, kde by predsa len mohol urobiť niečo inak a tam teda môže začať hľadať nejaké pozitívne východiska, pretože bohužiaľ často sa deje to, že tí ľudia okrem toho, že povedzme dajme ten príklad s tou prácou, že teda v práci to nie je úplne OK, nie je to optimálne, šéf nie je OK, kolegovia, práca ako taká toho človeka nebaví, zároveň s ne nemôže odísť, čiže je to nejaká taká pasca, v ktorej je chytený. Ale tá druhá časť toho by bola, že dobre, prídem domov a môžem teda niečo, ale často ten človek sa tými negatívnymi vecami ďalej zaoberá aj doma a vlastne trávi ten čas v tej práci ešte aj po tom pracovnom čase a trávi ho znovu negatívnym spôsobom. A toto už je naozaj ale v jeho rukách, v jeho kompetencii s tým urobiť niečo, že môže si povedať, že dobre, tak toto je v práci, tu som zavrel dvere a teraz tu som prišiel a môžem hľadať, čo mi robí radosť, čo ma naplní. Niekedy je problém, že to tí ľudia nevedia. Pravže veľakrát si to človek nemusí uvedomiť, lebo môže sa stať, že natoľko ho to trápi a natoľko by to chcel zmeniť a nejde to, že je to tak vnútri, že človek to nevie nechať za dverami, obrazne povedané. Jasné, no to je presne zase akoby tá vec toho uvedomenia a uvedomenia si jednak seba a svojej kompetencie a uvedomenia si toho, že čo viem zmeniť a čo neviem zmeniť. A to je samozrejme vždy veľká neznáma, pretože niekedy možno ľudia mali pocit, že niečo zmeniť nedokážu a potom zistili, že predsa len áno. Takže sa s tým akoby ťažko narába. Na jednej strane, na druhej strane, ako keby len takéto plané fantazírovanie o nejakej zmene veľmi nikam nevedie, pretože ten človek
ako to teda ďalej len udržia v tom negatívnom, tak, tak to asi nemá veľký význam. Ak má niečo význam, tak potom si povedať, dobre, tak skúsim urobiť toto. Nejde, skúsim urobiť niečo iné, pretože aj keby sme sa, existuje taká koncepcia na, naučené bezmocnosti od Martina Seligmana, kde vlastne sa zistilo, že tie pokusy sa robili s obsami, ale zistilo, že podobne fungujú aj ľudia, že ak dostatočne dlho ten človek sám seba alebo toho okolie ho presvieča o tom, že s niečím sa nedá niečo urobiť, tak ten človek už aj keď sa s tým niečo urobiť dá, už to neurobí, lebo už je natoľko akoby v tej bezmocnosti uväznený, že s tým nič akoby nerobí. A my na rozdiel od tých psov máme tu možnosť si uvedomiť, že OK, nie sme my náhodou lapení v takýchto, takýchto súvislostiach a môžeme sa znovu pokúsiť niečo urobiť inak, pretože ak budeme robiť stále tie isté veci, tak budeme mať stále tie isté výsledky. Ak by to tak nebolo, tak by sme nežili v konzistentnom vesmíre. A ak teda chceme mať nejaké iné výsledky, tak nevyhnutne potrebujeme nájsť spôsob, ako robiť niektoré veci iným spôsobom. Niekedy chvíľku trvá nájsť, že čo sú to tie veci, ktoré a akým spôsobom to má byť, ale už to samo hľadanie môže pre človeka dávať akúsi nádej, lebo naozaj, ak sa dejú veci stále rovnako, tak pravdepodobne tie výsledky stále rovnaké budú. Čiže naznačujete, ak tomu správne rozumiem, to, že človek si musí sám uvedomiť, že sa ocitol v nejakej pasci, ktorá ho ničia likviduje a že z tejto pasce sa potrebuje dostať von. Určite áno, určite áno. Spomenuli sme teraz jednotlivca. Predstavme sa ešte vrátim k spoločnosti. Videli sme to a vieme veľmi dobre, ako ľahko sa narába v politike. Napríklad s negatívnymi emóciami, stačí ich vzbudiť, ukázať prstom na obetných baránkov, urobiť z niekoho vinníka a tak ďalej. A na tom sa vezie celá vlna. A potom sú tu aj iracionálne všelijaké voľby. No a moja otázka je, z hľadiska spoločnosti, keď sa politika vulgarizuje, keď sa stáva hrubšou, agresívnejšou a niečo sa zásadne nezmení. Môže sa stať, že sa začne meniť atmosféra spoločensko-politická tak, že ešte viac to bude voda na mlyn extrémistom, nesystémovým stranám, prípadne aj fašistom? Tak určite tie negatívne emócie vyvolávajú rôzne pohyby v tom vnútri toho človeka, pretože sú interpretované ako nejaké ohrozenie a tí ľudia hľadajú nejaké riešenie. A hľadajú vodcov, ktorí udrú na stôl a hovoria, že urobia poriadok. Napríklad. A to riešenie niekto povie, že ja mám jednoduché riešenie a urobíme toto a keď toto my urobíme, tak to bude všetko v poriadku. A samozrejme, že to je lákavé. Poznáme to samozrejme z histórie a vieme, že to veľmi priťahuje na jednej strane. Na druhej strane poznáme aj tie dôsledky z tej histórie, že to nefunguje. A že niekedy, aj keď jednoduché riešenia existujú, niekedy je veľmi komplikovaný spôsob ich nájsť a niekedy ešte komplikovanejší spôsob ich nejakým spôsobom uviesť do praxe. Ale sú zase tie inak jednoduché riešenia sú veľmi atraktívne, pretože to vyzerá veľmi jednoducho. Toto odstránime a toto už bude v poriadku. Len naozaj z tej histórie by sme sa mohli poučiť, že nefungujú takto veci, nie je to také v tomto smere jednoduché na jednej strane a na druhej strane, že naozaj asi to je zase o tom uvedomení, že či naozaj to, čo je a to, čo zažívame, je naozaj také zlé, aby to vyžadovalo nejaké úplne extrémne riešenia, pretože aj tá spoločnosť potrebuje, aby aj s tými negatívnymi vecami, ktoré tu sú a existujú, o tom sa nebudeme sporiť, boli vyriešené v intenciách nejakého právneho poriadku, nejakého systému, ktorý dáva zmysel a ktorý dáva aj do budúcnosti záruku, že OK, keď sa budú takéto veci diať, tak máme tu na to takýto mechanizmus a ten s tým vie takýmto spôsobom efektívne pracovať. Teraz otvorím inú tému, ale samozrejme súvisia s tým, o čom sa rozprávame. Hovorili sme o negatívnych tlakoch, situáciách, emóciách, ale je tu množstvo pozitívnych projektov, mediálnych, ekologických, ktoré majú obrovskú odozvu najmä u mladých ľudí. Znamená to, že keď sa ponúkne niečo pozitívne, niečo hodnotné, tak je v nás prirodzená voľba, že k tomu inklinujeme a vieme to podporiť, alebo je to v tejto negatívnej situácii priam ako balzám na dušu, ktorý mnohí potrebujú a keď to dostanú, keď sa v tom nájdu, tak jednoducho tá
tá negatívnosť ide do úzadia a mnoho ľudí podporuje tieto projekty alebo vníma aj tie mediálne pozitívne projekty, ekologické hnutia a tak ďalej. No, keď sme hovorili, že teda tie negatívne emócie sú atraktívne a že teda na ne sa dá akoby ľahko brnknúť, tak na druhej strane treba povedať, že tie pozitívne emócie sú zase veľmi príjemné a že keď sa nájde spôsob, ako túto časť človeka osloviť, tak je to oveľa akoby lepší alebo konštruktívnejší spôsob, ako niečo meniť v tej aj spoločnosti, aj v tom jedincovi ako takom. A zároveň, že je to, lebo naozaj, ak aj sa bavíme o negatívnych veciach, tak riešením nie je len zbaviť sa tých negatívnych, lebo keď sa zbavím negatívneho, čisto matematicky, tak som na nule. Áno. Čo nie je zlé, ale to je také, že nula je nula. Kdežto, ak začnem budovať niečo pozitívne, tak sa začínam dostávať do plusu a to začína byť celkom príjemný pocit, že teda nie len, že nemám sa zle, ale mám sa dobre. To nie sú úplne synonymá. A tie pozitívne projekty, to, kde tí ľudia vidia zmysel, kde vidia zmysluplnosť toho svojho snaženia, toho svojho angažovania, tak tie určite sú príťažlivé a majú svoj význam, pretože zase akoby ďalšia vec, ktorú viac menej vieme o tom mozgu je, že na to, aby fungoval optimálne, tak potrebuje vidieť, vedieť a robiť veci, ktoré považuje za zmysluplné. Zmysluplné môže byť čokoľvek. Môže byť aj to, že príde vodca a povie, že takto to bude. To už je otázka toho vyhodnotenia, ale tá zmysluplnosť tam je veľmi, veľmi kľúčová, pretože my nevieme si, prečo tak ten mozog funguje, len vieme, že funguje tak. A tým pádom asi je dobré, keď začneme stavať viac na tomto, než na tom ohrození, pretože toto tým ľuďom dáva do ruky oveľa väčšiu energiu, ktorá je oveľa konštruktívnejšia, než len taká, že idem sa brániť pred niečím, čo je zlé. Oveľa príjemnejšie je stavať dom, ako utekať pred levom. Hej. Čiže tá stavba domu je niečo, čo vidím, čo postupuje a vo výsledku mám nejaký výsledok, z ktorého mám nejaký úžitok. Kdežto pred tým levom, keď utekám, áno, utekám, zachránim si život, ale zase som vlastne len na tej nule, lebo ešte som vlastne nič neurobil. Ešte povedal jednu dôležitú vec v tejto súvislosti, že tie pozitívne veci, ktoré sa môžeme rozhodnúť a ktoré, do ktorých sa môžeme prípadne aj zapojiť, nás robia, sú príjemnejšie, robia nás šťastnejšími. To znamená, že keby sa zväčšoval počet tých pozitívnych ponúk, pozitívnych emócií, že by sa menilo aj prežívanie jednotlivca a menila by sa aj atmosféra spoločnosti? Určite áno. A dokonca ono je to, ešte treba povedať tak, že aj to, keď sa bavíme o tom, že kam sa zacieluje tá pozornosť možno aj tých médií, s tým my veľa neurobíme, lebo tie médiá možno sú tak vystavané, je to nejakým spôsobom jednoduchšie to postaviť týmto smerom. Ale znovu, ja spomeniem tak jedno ľahučké cvičenie z tej pozitívnej psychológie, ktoré, ja mu hovorím, že tri dobré veci, ale sú to akoby tri veci, za ktoré som vďačný. A to je vec, že človek si každý večer napíše tri veci, za ktoré je za ten deň vďačný. Vyzerá to tak triviálne. A je to celé postavené na tom, že rozdiel medzi optimistami a pesimistami nie je v tom, že optimistom sa dejú len dobré veci a pesimistom len zlé. Rozdiel je celý v tom, že čo si tí ľudia viac všímajú. A zrazu aj ten pesimista, keď sa, nazvime to trošku teraz, že donúti všímať si, že či predsa len niečo dobre sa neudialo, zrazu zistí, že ale udiali sa aj dobré veci, len sme ich zabudli pomenovať, zabudli sme si ich všímať. A všímame si len tie zlé. Keď kdokoľvek, kdekoľvek, akokoľvek, keď si budeme všímať len tie zlé veci, tak sa budeme cítiť zle, pretože logicky zaplavíme celý ten svoj priestor tej mysle tým negatívnym. Keď to začneme obracať, nemusíme hovoriť o tom, že zle sa nedeje, ale len rozšírme ten pohľad na to, že dejú sa aj dobré veci a zrazu ten človek má väčší pocit takej tej iskry alebo toho, že OK, dobre, toto nefunguje, toto nie je fajn a zároveň toto je fajn a toto je zaujímavé, toto by som mohol podporiť, do toho by som sa mohol zapojiť alebo mohol by som ja niečo takéto vymyslieť. A určite, že ja som presvedčený o tom, že aj v médiách je na to obrovský priestor, pretože tak, ako je tam priestor na to negatívne, tak určite tam obrovský priestor na to pozitívne. A to pozitívne, zase, netvrdím, že pre všetkých, ale je oveľa, oveľa príjemnejšie ako to negatívne. V tejto súvislosti mi napadá nemecký sociológ Heinz Bude, ktorý hovorí o tom, že sa utvára a vlastne už aj žijeme v spoločnosti strachu. A hovorí o tom, že
že je tu množstvo situácií, tlakov, neistôt, ktorými sa človek musí vysporiadať. Paradoxne aj množstvo možností, ktoré mnohých môžu viesť k neistote a až k nervozite, lebo si nevieme vybrať. A hovorí o tom, že to, z toho všetkého, z tejto mozaiky sa vyskladá spoločnosť strachu, ktorú si utvárame, v nej už žijeme. Ak sa niečo zásadnejšie nezmení, ak teda tento trend, o ktorom sa rozprávam, negatívny, bude pokračovať vo verejnom priestore a tak ďalej, keď nezačneme meniť, teraz poviem možno frázu, sami seba, alebo nezačneme od seba, teda v zásade, ak sa niečo nezmení, môže sa stať, že sa tu stretneme o 3-4 roky a budeme nutne hovoriť o spoločnosti strachu? No, ako sme hovorili, alebo ako som už spomenul, že pokiaľ budeme robiť tie isté veci, tak dá sa očakávať, že teda by sme mali dostávať rovnaké výstupy. To znamená, že ak sa začneme alebo budeme ďalej utápať v negativite, tak sa to bude ďalej diať a pravdepodobne prehlbovať, lebo zase treba povedať, že to nie je zase nejaká úplne statická záležitosť. Ten mozog sa učí tie veci a tá spoločnosť takisto. Takže ak sa to bude opakovať, tak sa to pravdepodobne bude prehlbovať. Ono, na jednej strane ten strach nám je prirodzený a má svoj význam. Na druhej strane, v tej podobe, ako v dnešnej dobe zažívame, je v podstate veľmi, veľmi neadekvátny tomu, aké sú naozaj tie objektívne podmienky, v ktorých žijeme. Netvrdím, že nie sú ľudia, ktorí nemôžu byť nejakým spôsobom ohrození. Sú ľudia, ktorí žijú bez domova a tak ďalej a tak ďalej. Ale tá väčšinová spoločnosť sa dá predpokladať, že má strechu nad hlavou, má čo jesť, má kde bývať, má kde spať, má sa ako dopraviť, má si čo obliecť. Väčšina z tej spoločnosti má prácu. Takže tí ľudia naozaj akože existenčne nie sú ohrození. My vieme dnes napríklad, že oveľa viac ľudí zomiera v dnešnej dobe na obezitu, ako na to, že by zomierali od hladu celosvetovo, keď sa na to pozrieme. Takže je evidentné... Dokonca, pardon, paradoxne žijeme v najbezpečnejšom svete, ako kedy bol minimálne tu v Európe. Hej, určite, určite áno. Zároveň ale presne to, že keď urobíme ten výsek tej reality a budeme sa venovať len tomu negatívnemu a budeme vnímať veci, ktoré sa dejú na opačnom konci zemegule, čo netvrdím, že máme byť k tomu ľahostajný, ale na druhej strane zase je tá otázka toho, že nakoľko to vieme ovplyvniť, nakoľko má význam a zmysel sa tomu nejakým spôsobom zásadne venovať, pretože by sa tomu mali venovať tí ľudia, ktorí tam sú a ktorí by s tým mali pracovať, tak je to stále o tom výbere, či si vyberáme to, že pozerám sa na tú čiernu alebo sa pozerám na tú bielu. Nemusím sa pozerať len na tú bielu, môžem vidieť aj tú čiernu. Potom si môžeme uvedomiť, že medzi tou bielou a čiernou je kopu prechodov rôznych šedých a potom si môžeme uvedomiť aj to, že dokonca existujú aj iné farby ako biela a čierna, že ten svet je farebný a že naozaj v tom svete je všetko možné a určite nie len to zlé. Vy ste psychológ, máte množstvo skúseností aj odborných znalostí a zdatností. Ako sa psychológ vysporiadáva s tým pretlakom negativity? Alebo bola niekedy vo vašom živote situácia, v ktorej ste sám k sebe museli pristupovať ako psychológ? Určite áno. A ja takisto som sa potýkal presne s tým, že som sa začal v istom bode akoby topiť v akýchsi negatívnych presvedčeniach, emóciách, myšlienkach a všetkých týchto veciach, v nejakej bezmocnosti a podobne. A teda nielen vďaka sebe, ale vďaka tomu, že teda aj chodím na nejaké svoje terapie a podobne a ľuďom okolo, som si uvedomil, že ale toto nefunguje a mne to vlastne vôbec nepomáha a ani ničomu to nepomáha, pretože nielen ja som sa mazlil, potom už aj tí ľudia okolo mňa, ktorí na mňa boli naviazaní a podobne. A naozaj veľmi vedome som začal sa menej venovať možno správam, naozaj sa venujem len takým tým, aby som bol informovaný. Veľmi vedome som začal venovať veciam, ktoré mi robia dobre, ktoré mi dávajú zmysel, ktoré ma robia šťastným, keď to tak jednoducho poviem. A musím povedať, že áno, trvalo to nejaký čas, možno sa bavíme o nejakom čase 2-3 rokov, ale v dnešnej dobe, keď sa na to pozerám spätne, tak si hovorím, že mohol som to spraviť už dávno predtým a mohlo to byť jednoduchšie. Celkom na záver, skúsme si to možno zhrnúť v pár bodoch alebo pár všeobecných odporúčaniach pre bežného človeka tu a teraz v dnešnej dobe, ktorá je taká, ako sme ju aspoň naznačili. No, v prvom rade vedieť si stanoviť to, že či a čo viem a neviem ovplyvniť. To, čo neviem ovplyvniť, potrebujem nájsť spôsob, ako to príjmem a keď to príjmem, tak to môžem nechať tak a môžem sa tú ostatnú časť toho času venovať
tomu, čo viem ovplyvniť, čo viem zmeniť. A to, čo viem zmeniť, môžu byť veci, ktoré potom sa dajú postaviť zase na tých pilieroch, o ktorých hovorí aj tá pozitívna psychológia, to znamená dobré vzťahy s ľuďmi vo svojom okolí a stretávať sa s ľuďmi, ktorými mi je dobre, zažívať príjemné emócie, ktoré naozaj môžu byť navodené rôznym spôsobom. Môžem ísť na komédiu, môžem ísť na prechádzku do lesa, ktorá ma nejako obohatí. Robiť činnosti, ktoré nám robia dobre, ktoré nám robia radosť, ktoré sú zmysluplné. Zároveň je tam aj akýsi transcendentný model, a to znamená, že robiť niečo, čo nás nejakým spôsobom presahuje. Nemusí to mať nevyhnutne náboženský charakter, ale zase, keď človek pracuje na niečom alebo sa podieľa na niečom, čo ho presahuje, pre mnohých z nás je to napríklad to, že máme deti a že tie deti tu po nás zostanú a tá starostlivosť o ne a výchova a tak ďalej, že to je ako keby ten ďalší rozmer. A ja teda si myslím, že celkom fajn, čo nám možno chýba a čo sa tak stratilo, lebo v dnešnej dobe si vieme si to všetko kúpiť, ale niektoré veci proste má zmysel si urobiť sám, to znamená, že aj nejaká tvorivosť, ľudia, ženy sa späť vracajú k štrikovaniu, háčkovaniu, pleteniu, šitiu, možno muži tiež môžu skúsiť niečo, čo môže byť akési, či už kútilské, alebo akékoľvek, ale naozaj vyrobiť niečo vlastnými rukami alebo venovať sa nejaké záhradke. To sú všetko tie veci, ktoré vytvárajú jednak taký zmysluplný rámec a väčšinou prinášajú skôr pozitívne emócie. Povedal psychológ Martin Miller. Pán Miller, ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie.